Áno, SAS a Za ľudí k aktuálnej politickej situácii. Vítam predstaviteľov týchto strán a hnutí a zároveň poprosím o slovo pána podpredsedu zahraničného výboru, pána Petra Osuského. Nech sa páči. Milí priatelia, tí, ktorí si nepamätajú minulosť, sú odsúdení si ju zopakovať. Tento citát Georgea Santayanu má dnes absolútnu aktuálnosť. Stojím tu so skupinou ľudí, ktorí si pamätajú minulosť. Pamätáme si, čo sa v dejinách našej vlasti dialo. A pamätáme si polstoročie mrazu, ktorý prichádzal z Kremľa. Stojíme na krížnych cestách. Slovensko hlasovaním o tejto obrannej zmluve zďaleka nehlasuje o hangároch, pristávacích plochách. Slovensko hlasuje o svojom zaradení. O tom, či sa zaradí tam, kam sa zaradilo 23 európskych demokracií. My si pamätáme Berlín 53, Budapešť 56 i Danku Košanovú na schodoch Alma Mater, ktorej som celý život pracoval. A tí, ktorí sa dnes v parlamente predviedli, predviedli to, čo si tiež pamätáme. Nacizmus a jeho dedičia dneska predviedli v parlamente zverinec. Ale pamätáme si i tých, ktorí si nevšimli november, ktorí kachličkovali a síce birmovaní zostali verní tomu, čo prichádza z východu. My vieme, kde je sever, ale tiež vieme, kde je východ. A vieme, čo sa deje na východ od nás. Čo sa deje v krajine, ktorá je našim susedom. A ktorá chce len to, čo sme chceli my a čo sa nám podarilo. A je našou povinnosťou stáť pri tej krajine. Stojíme tu nepochybne nielen vo svojom mene, ale aj v mene našich voličov. A tí, ktorí dnes pískali a vyrevovali v parlamente, majú svojich voličov. Zastupujú ich, lebo si ich zvolili k obrazu svojmu. My zastupujeme našich voličov. A sme hlboko presvedčení, že si prajú, aby sme túto zmluvu odhlasovali. Chcem teda povedať, že za túto zmluvu budeme hlasovať nie kvôli 100 miliónom dolárov za betónové pristávacie plochy, ale preto, že chceme pre svoje deti, vnukov a pravnukov bezpečnosť, aby sa už nikdy nestalo to, že z východu, okrem slnka, ex oriente lux, ako hovorí toto úslovie, neprídu tanky, ktoré nás vrátia nielen pred rok 1997, o čom sníva KGBák sídliaci v Kremli, ale možno ešte ďalej dozadu. A to nechceme. Je mi cťou a potešením, že poslanecký klub SAS bude do nohy hlasovať za túto zmluvu a veľmi ma teší, že moji priatelia z ostatných poslaneckých klubov budú hlasovať tiež tak. Ďakujem. Ďakujem pekne o slovo. Poprosím predsedu výboru pre obranu bezpečnosť, pána Juraja Krúpu. Ďakujem. Dobrý večer, prajem. Na úvod poviem len toľko, že uvažovali sme, že by sme zavolali pána Pellegriniho, aby sa aj on mohol vyhradiť voči extrémistom a radikálom. Ale vraj ešte čaká na výsledky nejakých prieskumov, aby vedel, čo má povedať. Takže, čo sa týka nás, my v tom máme jasno. Tak ako povedal aj pán Osuský, aby som veľmi rád na neho nadviazal. Viete, to, čo tu dnes zažívame, to sú normálne, že ataky, výhrážky, nielen slovné, ale to sú vyslovene výhrážky fyzickou likvidáciou a podobne. Ten bordel, ktorý tu títo ľudia robia, je presne to, čo sú. Odzrkadľuje ich dušu, ich myslenie. Takto si oni predstavujú hodnoty, princípy, demokraciu. Keď s niečím nesúhlasia, tak to zničia.
A toto je tá hrozba, ktorú tu máme dnes, pretože každý krok, ktorý títo ľudia urobia smerom páchaniu násilia, páchaniu nejakých ďalších takýchto vyhrážok, tvorí len negatívnu atmosféru, ktorú zažívame v našej spoločnosti. Oni kedysi tvrdili, niektorí smerohlasáci, že oni sú tá hrádza proti extrémizmu a vidíme, aký nárast extrémizmu sme tu zažili za 12 rokov vlády komunistického smeru. Jedno si treba zapamätať. Zlo plodí zlo, násilie plodí násilie. Títo ľudia, pokiaľ dostanú priestor, tak budú plodiť len zlo a násilie. Takže prosím vás pekne, pozrite sa na nich, vypočujte si a pozrite sa, že čo všetko sú schopní títo ľudia urobiť, do akých extrémov sú schopní zájsť. Kvôli obyčajnej technickej dohode, ktorá nezoberie našej krajine žiadnu suverenitu ani nič, ale posilní našu bezpečnosť, našu obranyschopnosť. Vidíme, čo sa deje na východe. Ak sa chce niekto vrátiť späť pred rok 89, tak to nie sme my, ale sú to oni. Oni by radi tuto vládli, oni by radi tuto rozdávali latifundie, aby mohli tu byť ako gubernátori nejakého Kremla. Toto nedovolíme. To je z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne za stranu Za ľudí. Ešte poprosím pána Juraja Šeligu. Ďakujem pekne. Dámy a páni, človeka poznáme po skutkoch a naši kolegovia z opozície síce majú silné slova o demokracii, ale dnes v Národnej rade Slovenskej republiky ukázali, že na demokracii im nezáleží a že vonkoncom nemajú záujem o demokratickú diskusiu. Táto zmluva je predmetom diskusie, ale žiaľ Bohu, nechceli nám dovoliť diskutovať. Pán minister Naď, keď prednášal, neustále pískali. Nezapájali sa, nemali záujem pochopiť, že táto zmluva zaručí väčšiu bezpečnosť Slovenskej republiky. Faktom je, že aj po dnešnom dni je úplne zrejmé, že potrebujeme parlamentnú stráž, pretože to, akým spôsobom sa chovajú poslanci od Kotlebovcov, je neprijateľné. Ja verím, že to v krátkej dobe príjmeme. A rovnako verím, tak ako moji kolegovia, že Národná rada Slovenskej republiky schváli túto zmluvu a pani prezidentka ju v krátkom čase, bez ohľadu na výzvy o referendách a podobne, podpíše, ratifikuje, aby ten proces bol úplne uzatvorený a mohli sme sa venovať iným témam. To, čo sa dnes deje, je snaha šíriť strach, robiť okolo zmluvy, ktorá je bežná a štandardná, niečo megalománske, niečo, čo ubližuje Slovensku. Žiaľ Bohu, práve ľudia, ktorí dnes pískali v parlamente a blokovali rečnícky pult, sú tí, ktorí, keby sa dostali k moci, by ubližovali Slovensku a veľmi by sme tým trpeli. A mrzí ma, áno, že opozícia, ktorá často vykrikuje na vládnu koalíciu a hovorí o nej, že nie je jednotná, teraz naplno ukázala, že sa nevie vymedziť ani voči piskotu pánov v zelených tričkách. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Teraz je priestor na vaše otázky. Viktória Nemetová, Teatri. Prosím vás pekne, čo hovoríte na prejav Maroša Žilinku, ktorý aktuálne číta v Národnej rade pán Blanár? Čo? Na koho sa pýta? Klasik by povedal, že tento prejav nebol písaný na území Slovenskej republiky. Pán Maroš Žilinka odštartoval svoju prezidentskú kampaň. Je nám to všetkým jasné. Povedzme to otvorene. Pán Maroš Žilinka už nie je nezávislým prokurátorom. Rozhodol sa ísť do politiky. Horšie na tom je to, že aj v tom 25-stránovom prejave, ktorý teraz je čítaný, je toľko veľa nepravd, klamstiev, zavádzania, že až človeka mrazí, že tento človek je generálnym prokurátorom Slovenskej republiky. Nevadí. Demokracia je, my sme pánovi podpredsedovi Národnej rady Blanárovi teda umožnili, nech ho prečíta, aby všetci ľudia na Slovensku videli, kde a v akým obsahom sa píšu príhovory generálneho prokurátora Slovenskej republiky. Nech sa páči, ďalšia otázka. Pardon, len malý dovetok. Ja sa pýtam, ako prežije 23 demokracií v Európe, ktoré nemajú doktora Žilinku, ktorý by ich spasil.
Vildová RTVS, ja ešte nadviažem na kolegyňu. Čo hovoríte na konkrétny jeden bod z tejto správy, v ktorom pán Žilinka tvrdí, že táto nová dohoda nás privedie do ešte nevýhodnejšej zmluvy, akú sme mali v 68. Naozaj máte pocit, že na takéto obludnosti človeka, ktorý je ale strašne dezorientovaný v medzinárodnom prostredí a obávam sa, že aj v práve Slovenskej republiky, že či je vôbec potrebné reagovať. On si uvedomuje, že tá zmluva o prítomnosti vojsk Varšavskej zmluvy bola podpísaná niekoľko mesiacov potom, čo bola táto krajina okupovaná? Ja si myslím, že ak cesta pána generálneho prokurátora do Moskvy, kde sa išiel kláňať podobne ako Danko, človekovi na sankčnom zozname, s ktorým, ako veľmi trefne poznamenal pán poslanec Juraj Krupa, podpisoval dohodu o boji s kybernetickými útokmi, to je to isté, ako keby podpisoval so Severnou Koreou spoločnú dohodu o boji za ľudské práva, tak tento pán, podľa mňa práve dnešným listom, ktorý teda vám distribuoval a ktorý teraz číta pán podpredseda Národnej rady, sa kvalifikoval na to, aby sa zvážilo to, či naozaj už nie je potrebné na ňo podať podanie. Lebo to, čo dneska napísal na ten papier, tak to je teda ale, že absolútne, ale absolútne proti základným záujmom Slovenskej republiky. A navyše je to veľmi, veľmi mimo z hľadiska právneho obsahu. A teraz už je naozaj potrebné sa nad tým zamyslieť, čo s tým ďalej. Ak môžem, čo ešte hovoríte na obvinenia opozície, že dnešné opätovné obvinenie pána Pčolinského aj pána Kolára je kvázi vydieraním vášho hnutia Borisa Kolára, aby jeho hnutie zahlasovalo za túto dohodu. Ne, viete čo, ja vám to poviem takto, že tak ako boli smeráci naučení, že orgány činné v trestnom konaní používali na všetko na svete vrátane vydierania svojich koaličných partnerov, tak si myslím, že funguje aj táto koalícia. Ale nie. My nezvolávame Bezpečnostné rady Slovenskej republiky kvôli Tomanovej psovi, ani kvôli kockám pred úradom vlády, lebo nejaký chudák Saubar tam ostali mu 4 kocky navyše. Ani nezvolávame Bezpečnostné rady kvôli bezpečnostnej hrozbe Jaroslavovi Naďovi, lebo aj to si pamätáme však, keď Peter Pellegrini zvolával zásadnú bezpečnostnú radu. My to nerobíme. My zvolávame Bezpečnostnú radu vtedy, keď reálne vidíme možné ohrozenie Slovenskej republiky. A zároveň my dávame policajtom a orgánom činným v trestnom konaní voľné ruky. Nie tak, ako to dnes vypovedajú bývalí vysokí funkcionári policajného zboru, ktorí hovoria, že dostali presne určené, koho majú obviniť, koho majú sledovať, koho majú lustrovať, po kom majú ísť. Tak fungoval Smer a oni si myslia, že všetci tak fungujú. No nie, priateľa, všetci tak nefungujú. Tak funguje len jedna mafiánska organizácia. A keďže Smer tak fungoval podľa výpovede mnohých ľudí, tak potom je to jednoduché. Smer je mafiánska organizácia. Ak môžem ešte poslednú na pána Šipoša, či teda celý poslanecký klub Hnutia Oľano bude podporovať túto dohodu? Ja to už hovorím dlhodobo, keď sa ma pýtate. V našom poslaneckom klube bude každý deň poslanec hlasovať podľa svojho svedomia a vedomia. Viem o tom, že ešte asi traja kolegovia majú stále nezodpovedané otázky, ale tak je to správne, je to v poriadku. My nebudeme nikoho lamať cez koleno. Každý si hlasuje podľa svedomia, podľa vedomia. Pre nás je dôležité povedať ľuďom pravdu. Odpovedať im na otázky a dať demokratický priestor všetkým poslancom, aby sa vyjadrili a aby hlasovali. To, čo dnes predvedli komunisti a fašisti, s demokraciou nemá nič spoločné. Mohli sa ukázať pred celou verejnosťou a je to veľké memento pre ľudí na Slovensku, či takúto vládu Fica, Pellegriniho a Kotlebu tu chcú mať po ďalších voľbách. Toto je veľké memento pre celú krajinu. Prepáčte, dovolte mi ešte ako ministra obrany jednu vetu na záver. Musím povedať veľmi úprimne, že mne je veľmi smutno. Obrana a bezpečnosť tejto krajiny je obrana a bezpečnosť tejto krajiny. Nie troch politických strán, alebo štyroch, alebo koalície, opozície. Vo svete sa takéto technické dohody obranej spolupráci, opakujem, 23 krajín z 29 v NATO ich má, prijímajú veľkou väčšinou v parlamente.
Nikde sa o tom nepolitikárči. Nikde kvôli tomu nerobia demonstrácie, že sa podpíše technická rámcová dohoda. A už vôbec to nerobia tí, ktorí 90% alebo 85% tej zmluvy sami vyjednali. Veď to je absurdné. To ako keby ste si poorali doma záhradu a medzičasom sa vymení majiteľ záhrady a príde ten nový a začne hovoriť, že akú to máte záhradu, však je pekná. A ja sám budem hovoriť, nie, však je katastrofálna. Jednoducho, toto je absurd. Je to reálny absurd a to, čo sme dnes videli, však oni volali po diskusii o obrannej zmluve a ja som sa na ňu chystal, ja som chodil po Slovensku, do médií, však viete, kde ste ma zavolali, tam som prišiel. A dnes, keď mohli diskutovať, tak pískali, nadávali, bľačali, blokovali stolík, voda. Ničili majetok štátu, vylievali vodu na hlasovacie zariadenie, však viete, niekto mi hovorí, že nepoužívaj ten výraz, že dezoláti a opice, však to ste videli. To bolo neskutočné. Keď dáte opici píšťalku, píska. Dneska sme to mali možnosť opäť raz vidieť. Naozaj mi to je osobne veľmi ľúto, že aj tie strany, ktoré pripravovali túto zmluvu, dnes padli do tej istej žumpy, v ktorej je Kotleba, Mazurek a Uhrik. Oni sú už v rovnakej žumpe. Pellegrini, Fico, Kotleba a Uhrik s Mazurkom, to je to isté. Absolútne to isté. Jeden väčší ako druhý. Dovolite ešte na záver. Ja by som chcela naozaj odsúdiť správanie sa poslancov opozície a tú agresivitu, ktorú dnes predviedli. To je naozaj suterén, ktorý sa tu nemá obdobie v Národnej rade. Chcem odsúdiť naozaj agresívne správanie, útok na poslanca Miroslava Žiaka, kde vlastne poslanec Marek Krupa na ňo fyzicky zaútočil, strhol mu z tváre rúško, ktoré sa roztrhlo. Marek Kotleba to bol, ktorý teda napadol poslanca Mira Žiaka, odsúdil mu aj ukrajinskú vlajku, ktorou chcel on, poslanec Žiak s kolegyňou Cigánikou poukázať na to, kde vlastne naozaj musíme teraz vyjadriť solidaritu s nášmu susednému štátu a taktiež poukázať na to, čo už aj povedal pán minister, že došlo poškodeniu majetku na hlasovacom zariadení, kde bolo vyskratované celý rad zariadenia s tým, že je ohrozené teraz aj legitimita hlasovania. Budeme musieť zvážiť, či nebude pri hlasovaní potrebné aj nejaké kontrolné sčítanie rukou. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia Joj. Asi na vás, pán Šipoš, ako na šéfa najväčšieho klubu. Jedna vec je poslanci, ktorí možno by nechceli podporiť dohodu, ale potom sú aj poslanci, ktorí nemôžu ju podporiť ohľadom karantény a covidu. Máte zaktualizované nejaké čísla? Môže sa stať, že zajtra od 11. ak sa teda bude dať, sa nebude hlasovať práve preto, že by mohol byť ohrozené prejdenie tej zmluvy? A my to vyhodnocujeme v priebehu dňa. Viem, že ešte nejakí poslanci majú ísť zajtra na PCR testy. Ja predpokladám, že keď budú negatívne, tak sa budú môcť zúčastniť. Každopádne ja verím, že čo najviac poslancov príde a demokraticky zahlasuje. Osobne som presvedčený, že tá zmluva by mala prejsť a osobne verím, že všetci poslanci budú zdraví alebo už nebudú musieť byť v karanténe. Ja chcem ešte povedať jednu dôležitú vec, ktorú možno si veľa ľudí neuvedomuje. A je to možno úloha aj vás, novinárov, pretože Fico s Kotlebom, Mazurekom a spol. Štvu ľudí agresívne, provokujú ľudí, celé Slovensko, celú túto krajinu sa snažia za každú cenu rozbiť. Samozrejme, že vybrali si na to našu vládu a každý jeden dôležitý zákon sa snažia využiť vo svoj prospech, aby sa dostali k moci. Prosím všetkých, nedovoľme im, aby tu medzi nami, medzi ľuďmi, ktorí žijú v pokoji a v miery, susedia, ľudia, ktorí chodia spolu vonku, ktorí sa priatelia, aby medzi nami vyvolali hnev, agresivitu a že by sme nebodaj medzi ľuďmi rozosiali to, čo oni dneska rozosievali v Národnej rade. My chceme mier a preto aj chceme mať obranu zmluvu, aby sme Slovensko boli chránení, aby sme mali istotu, že sa tu nestane to, čo sa možno dneska deje v Ukrajine alebo v iných krajinách. Preto prosím, buďme veľmi obozretní a
Vyzývam všetkých, aby nepodľahli tomuto tlaku a tej agresii, ktorú vyvoláva Fico za každú cenu. Im ide o všetko. Nech sa páči. Môžem ešte jedna otázka, Tomáš Kysel, Aktuality.sk. Chcem sa vás pýtať, prosím vás, že či máte nejakým spôsobom slúbené, alebo máte istotu, že zhruba, povedzme, tých 10 poslancov Smer-rodiny bude hlasovať za tú dohodu. No, ste tu vlastne bez zastúpenia Smer-rodiny teraz, takže ako to vyzerá? Toto je otázka na predsedu Národnej rady a predsedu strany Smer-rodina Borisa Kollára. Je to ich slobodné rozhodnutie. Ja verím, že sa rozhodnú správne a že vedia, kde je sever, vedia, kde je demokracia a to, čo dnes tu napredviedli kolegovia z opozície, si myslím, že každý z nás a každý demokratický poslanec si musí uvedomiť, že kde je tá červená čiara. Dnes to bolo prekročené. K tomu ešte jedno. Ak môžem k tomu Borisovi. Ja veľmi úprimne poviem, že mne sa páčili stanoviska Borisa k tejto celej téme. V prvom rade povedal, že on vie, kde je sever a kde je západ a kde je východ a že keď si má vybrať, tak si vyberie západ. Povedal to úplne jasne a mne sa to páči. Zároveň povedal, že sa čuduje tomu, že dnes Fico s Pellegrinim vykrikujú, lebo oni vybrali americké stíhačky, oni vybrali americké vrtuľníky. Keby boli vybrali švédske, boli by tu Švédi. Keby boli vybrali ruské, povedal Boris, boli by tu Rusi. Vybrali americké, no tak budeme mať zmluvu s Američanmi. To je Borisov názor a má pravdu. Má úplnú pravdu. Ja som presvedčený o tom, že Boris vie, aká je zodpovednosť. On to povedal opakovane, ja sa vôbec nebojím toho, že by Smer-rodina túto vec nepodporila. Nech sa páči, ďalšie otázky? Vyzerá, že nie sú, tak ďakujeme veľmi pekne za účasť na tlačovom briefingu a prajeme ešte pekný večer. Dovidenia. Ďakujem.